prečo bola Róza v Blatoluhu? A kde je teraz? Však, a kde by bola? Však tu je. Ježiši Krista! Čo tu robí? Prečo je tu? Sáva, ako blázon. Čo keby sme pokračovali v tom, kde by skončili? A kde? Tu hore. Máme takú opustenú kanceláriu. Myslím si, že naše stretávanie sa nemá zmysel. Ale ja nemôžem byť s niekým, komu nemôžem veriť. Je mi ľúto, že si to myslíš. Aj mne. Hranica. V piatok o 20:35 na Jojke.